Pri plánovaní výkopov môžeme použiť viacero funkcií mapového portálu. Zoberme príklad, chceme nájsť výkop, ktorý sa nachádza v okolí zvaru 52 850. Použijeme rýchle vyhľadávanie, kam zadáme zvar 52 850. Vieme, že daný zvar sa nachádza na druhej línii a je rozpätí teda medzi trasovými uzávermi TU28 a TU29. Vyberieme daný zvar a dostávame sa na požadované miesto. Vidíme, že je tu výkop, ktorý nás zaujíma. V prípade, že nevieme zvar, ktorý je v blízkosti, môžeme použiť inú funkcionalitu, a to je vyhľadávanie podľa atribútov. Ideme do nástrojov, vyberieme filtrovanie údajov a atribútový filter. Aby sme to mali názorné, tak si to najskôr ukážeme na území celého Slovenska. Vyberieme zo zoznamu náš realizovaný výkop a zadáme jeho názov. Je to výkop 611 25. Dáme vyhľadať a vidíme, že sme sa dostali presne na ten istý výkop, ktorý sme potrebovali. Výsledok môžeme na teraz zavrieť a začneme pracovať s mapovým portálom daný výkop. V prvom rade vidíme, že tu máme rôzne parcely. Momentálne máme zobrazené parcely stavu E, môžeme zobraziť aj parcely stavu C. Čo nás zaujíma, je identifikácia vlastníka. Ideme do nástroja Info o prvku, klikneme na dané miesto parcely a vidíme, že sa jedná o parcelu 1045/5. Rozbalíme podrobné informácie o danej parcele a pozrieme si na záložke vlastnícke práva. Aplikácia nám načíta vlastnícke práva pre danú parcelu na základe čísla listu vlastníctva. Podobný postup môžeme zvoliť aj pre vedľajšiu parcelu. Tým pádom sme schopní zistiť, koho je potrebné pri prácach na tomto výkope osloviť. Druhou možnosťou je použitie nástrojov, a nie atribútového, ale priestorového filtra. Chceme vybrať z parcely E a vyberieme napríklad 2 bodmi. Klikneme na parcelu, ktorá nás zaujíma, klikneme na druhú parcelu, ktorá nás zaujíma, výber ukončíme a dostávame výber 2 parciel, ktoré potrebujeme, prehľadne zobrazené v tabuľke. Uvedený zoznam si môžeme vyexportovať do CSV súboru, neskôr do Excelového súboru. A vidíme, že údaje z databázy sa nám preniesli do Excelového súboru. V prípade, že chceme niektorú z tých parciel z výberu odobrať, môžeme použiť tlačidlo odobrať alebo zrušiť z výsledku a môžeme tiež použiť tlačidlá pre navigáciu v rámci tohto atribútového filtra. Výsledok môžeme na teraz zrušiť. Vrátime sa do zoznamu funkcionalít. To znamená, identifikovali sme daného vlastníka, môžeme sa ešte pozrieť na informácie, ktoré máme k danému výkupu. To znamená, vidíme tu presne informácie, ktoré na danom výkupe sú k dispozícii v databáze. Okrem samotného výkupu nás samozrejme zaujímajú aj realizované opravy, ktoré boli na danej trase pri danom výkupe. To znamená, ideme do zoznamu mapových služieb. V líniovej časti si zvolíme napríklad nálezy vnútornej inšpekcie. Priblížime sa na dané miesto a vidíme, že tu máme nálezy z vnútornej inšpekcie, ktoré takisto prostredníctvom informácie o prvku môžeme teraz dopytovať. Takže vidíme tu, že tu je nejaká vada a jej hodnotenie, ktoré máme. Ďalší nástroj, ktorý môžeme použiť pri plánovaní, je meranie.
Môžeme zamerať určitú súradnicu, môžeme získať vzdialenosť. V tomto prípade si povieme, že chceme, aby nám systém určil súradnicu pre daný objekt. To znamená, vidíme tú súradnicu, vidíme súradnicu priamo v mape. Môžeme si takisto zadať druhú súradnicu. Tým pádom máme pekne predpripravený podklad na vytlačenie do terénu. Okrem toho môžeme použiť poznámkovanie, to znamená, môžeme ešte napríklad nakresliť nejaký bod, ak vieme, že toto je miesto, ktoré nás zaujíma. Vidíte, že poznámkovanie sa odlišuje farebne, je červenou a môžeme vložiť text. Napíšeme do textového poľa a vložíme, kde je potrebné. Takto predpripravenú mapu si môžeme vytlačiť. Veľmi jednoducho si potom vo forme PDF vytlačiť, zobrať si do terénu alebo iným spôsobom pripraviť pre výkopové práce. Pokiaľ nám aplikácia pracuje, realizuje nám ten tlačový výstup, môžeme si pozrieť aj iné údaje a tu už vidíme, že v podstate tak, ako bolo predpripravené, tak je možné vlastne tento výstup vytlačiť.